ľudia nové Roblox seriálu, ktorý sa volá Cesta za zabavou. Nazval som to tak, pretože natáčame zábavné videá. 20 lajkami odpoviete na otázku, či sa mi moja tvorba páči. Teraz pamätáte, ako sme hrali Brainrot Wars? Teraz ideme hrať inú hru. Teraz ideme hrať Train Brainrot to Fight. A prosím, nepíšte mi do komentárov, pretože ja ešte nemám zapnuté dokumentáre. A videá budú chodiť nejak blízko 3. budú chodiť na YouTube. Takže nezúfajte, keď toto nebudete vidieť video, pretože ja ešte som dieťa, chodím do školy. A prečo sú takí veľkí? Ja si viem prečo. Počkaj. A kde to je? Vyzvihnem si to. No, mám bežecké schopnosti. Hej, už som celkom veľký garam. Tak, kde to... Odkiaľ mám toľko svalov? Počkaj. Tak. Som mohla, ja si tu idem cvičiť. Chudák, to musí byť naštvaný. Smola. Ja mu to proste neuvoľním, čo si myslí. Ja mu to uvoľním, až keď si docvičím. Tak. A teraz ide. Ja mu to akože neuvoľním. Pokiaľ nedocvičím, čo si myslí? Tak, teraz. Vieš čo? Ja! Ja som si... Tu majú... veľké šimpanzíny. Ako si myslí, že mu to uvoľním? Bye, nepôjdeš. Smola. Poď si tam kľudne, tam ani posunenie, ešte prístup. Tak. Cvičeníčko, moje potešeníčko. Za chvíľu môžu dať aj birtíčku. No, sa mi nechce. Neviem. Ale toto, že niečo vám poviem, ľudia, že tento typek má štve a poviem niečo, vie, že kokofanto elefanto je kokos a slon. To ste... Ako som myslela. To ste asi... Keď chcete v nejakom videu, pokiaľ bude na tomto videu 500 lajkov, tak vám tak nejaké video vám pustím Brainrot alebo Rainbow Friends quiz. A podľa mňa samozrejme chcete, aby som aj Rainbow Friends natočil. Ale ja už som v tejto hre podľa mňa búrec. No tak, ja si nestažujem, vieš čo. Aby si nemyslel, že som mu to odpustil, ja mu to neodpustím. Reálne mu to neodpustím, ľudia. Ja mu to proste neodpustím. A tak? To máš za to! Ja som mu to proste neodpustil.
No to pokiaľ budem na tom dosť aj robiť. Ako si myslí? Ja mu to proste neuvoľním. Ako si bude myslí proste. No dobre, zase ja ho tu nepustím. Neviem, čo to je. Ako si ten týpek myslí. Ja mu to, áno, odpal. Tak. Dobre, teraz za chvíľu pôjdem cvičiť na to, na one. A teraz konečne už pochopil, že mu to neodpustím. Koľko je vlastne času? Toľko? Ja sa pri tom videu bavím. A toto je škoda, že toto Martin nešiel. Škoda, že je možno ešte v škole, ale tak škoda. A to je ten malý garam, ktorý ma šikanoval a potom som ho ja šikanoval. Počkaj, ja som... Ale... Jak si myslí teda chudáček? On si zobral. Ja. Nie. Mu nefátil, on si úplne životný na max. A on je zdrhán do sezóny, trápáčok. No tak ja pôjdu chvíli cvičiť. Čo sa... Počkaj. Čo nemôžem tam cvičiť? No tak nemôžem cvičiť potom na strdiečka, čo je to za blbosť? A som to nejak rozbil? Čo to je? Dúfam, že som to nerozbil. Prosím. Nemôžem. Nemám. No tak povedz. Túto hru asi nemôžem už natáčať, pretože nemôžem. Počkať, skúsim to livnúť. A zase sa pripojiť. Dúfam, že to pôjde. Pokiaľ ne, tak asi už video skončilo. Prosím, ja nechcem končiť video. A teraz pôjde toto, že Braineroti sú fakt dobrý, odporúčam vám si toto zahrať. Prosím. Prosím, pokiaľ toto nepomôže. Ja už som sa bál, že toto. No tak... Ľudia, čaute, ozvem sa vám v ďalšej časti, keď sa dostanem na 3000 toho. No tak, sa môžete tešiť na ďalšiu epizódu. A čo ma tuto mlátiš? Trápaček. No tak ešte sa na ďalšiu epizódu, rozhodne si to pozrite.